tomto videu vám ukážem, ako prebiehala moja úplne prvá návšteva v Portoriku, v akom dome som tam vtedy býval a čo všetko predchádzalo tomu, že ma Jake nakoniec zamestnal. Takže video číslo 4, takzvané moje prvé stretnutie s Jakeom, a.k.a. ako vyzeral celý ten výlet do Portorika, keď som tam bol prvýkrát. Pretože teraz, keď som v Portoriku, tak už je to viac menej vychytané, ako ste mohli vidieť vo videu Moja rutina v Portoriku. Tam som vám ukázal, kde bývame, strižňu mám hneď na poschodí a všetko je tak nejak blízko a zautomatizované a proste to nejak funguje. Viacerí z vás ste sa aj pýtali, ako vyzerala tá prvá návšteva v Portoriku a moje prvé stretnutie s Jakeom. Tak ako to vyzerá teraz v Portoriku, tak takto rozhodne nevyzeralo, keď som tam bol prvýkrát. Niečo málo sme rozoberali aj s Johnom v tom prvom videu, keď som sa vrátil z Portorika. A tam som vlastne aj spomínal, že som si robil tie prvé týždne denník. Ja mám fakt ten denník, kámo, ty vole, by som si písal. Máš denník? Denník je dosť akože zo začiatku devka, lebo ja som bol taký, že som tu na dome 12 hodín, ja som mal strihať od 10, nikto pre mňa nedošiel, nikto so mnou nekomunikuje, že čo to je za pičovinu. Keď si ho čítam, tak je to celkom vtipné aj pre mňa sa tak nejak vrátiť v čase a prečítať vám nejaké úryvky z toho. Ten denník, tú frustráciu z tých mojich prvých týždňov, keď som tam bol, celkom dobre zaknihoval. Ale predtým, ako začnem ešte taký krátky feedback k tomu predošlému videu, strašne cením ten Witcher gang, ktorý sa tam tak nejak zišiel v komentároch. Je to strašne milé, že sme tu mali takú geek stretávku. A ja úplne súhlasím s tým, že ten seriál Netflixovský asi není úplne zlý, ale není to ani najlepšia podľa mňa reprezentácia tej Witcherovskej poetiky. A hlavne špeciálne pre tých, ktorí hrali hry a potom išli na ten seriál, tak chápem, že to pôsobilo tak nejak slabšie. Pretože tie hry sú fakt top, nejba čo sa týka storytellingu, tá trojka je napríklad úplný masterpiece, ale hlavne nejak tak celkovo tej Witcherovskej poetiky z tých kníh je podľa mňa asi najlepšie zobrazená v tých hrách. A napríklad taký Killing Monsters, ten krátky filmík, respektíve trailer na ten tretí diel tej hry, je pravdepodobne lepší jak celý Netflix seriál. Ak s tým súhlasíš, tak daj ruku hore, alebo to napíš do komentáru. A tým pádom sa z tohto kanála stane gaming kanál. What are you doing? Killing monsters. Aká bola ale tá prvá návšteva? Jediná informácia, ktorú som mal, bola, že mám priletieť do Portorika a keď budem na mieste, mám kontaktovať toho Marcosa, Jakeovho manažera. Tá prvá taká nejaká ako mini frustrácia bola hneď, keď som priletel. Ako vám teda prečítam z toho denníku. Došiel som na letisko, žiadna Wi-Fi, žiadny signál. Operátor nefunguje. Požiadal som pani na letisku o pomoc. Trošku mám stres, lebo však ako ma nájdu kokos. Chápeš? Nakoniec sme napísali typkovým menom Angel. Angel bol vlastne týpek, ktorý robil pre Jakea v tej dobe, keď som tam nejak bol prvýkrát, už teraz tam nerobil, lebo ho vyhodili. Dohodli sme sa, že pri nástupišti 1 sa stretneme. Nejakých pár minút som čakoval prichádzajúce auta, že kto by to mohol byť, snaď ma nejak neminie. Zrazu sa vyrúti z rohu biely White Tacoma track s vybombenou hudbou. Týpek Černoch okamžite na mňa kukne a oslavuje ma Sup Roman. Naložím si veci dozadu, sádam vedľa neho a ideme. Vtedy už bolo, že dosť hodín, takže ja som bol že totálne odpálený, čiže on ma zaviezol do toho domu, kde som bol ubytovaný vtedy. Tým, že bolo vlastne dosť neskoro, keď som prišiel, tak ja som ani netušil, ako ten dom nejak vyzerá a bol som fakt dosť unavený, takže ja som išiel, že rovno spať. Ráno, keď som sa zobudil, tak jednak ma zobudila SMS-ka od Jakea, kde ma tak nejak cez tú SMS-ku privítal a takto nejak vyzeral ten dom, v ktorom som bol ubytovaný. Toto bolo tak nejak ako z jednej strany, kde bolo vidno na tú cestu a z druhej strany bola takáto obrovská nejaká záhrada a tam ďalej boli aj že golfové nejaké ihriska a takéto veci. Takéto zvieratá tu pobehovali. Jeden z tých hlavných rozdielov toho Portorika vtedy, keď som tam bol prvýkrát a toho Portorika, ktoré som vám ukázal v jednom z tých predošlých videí, bolo to bývanie. Prvýkrát, keď som tam bol, tak som bol ubytovaný v dome, ktorý bol separátne od Jakea. V tom dome sme bývali ja, kameraman a fotograf. A Jake býval vlastne v tom svojom dome, v tom starom dome v Portoriku, iba so svojím šéfkuchárom a so svojou vtedajšou priateľkou Juliou. Takže keď si porovnáte tento dom s tým domom, kde bývame teraz, tak je tam samozrejme rozdiel, ale pre mňa ako skromného chlapca z Devinskej aj tento dom bol viac než dostačujúci, čiže ja som sa už hneď od začiatku tak nejak cítil jak v GTAčku. Následne mi napísal ďalší Jakeov asistent, ktorý sa volá Carl. Toho možno aj poznáte z videí, pretože Carlovi dávajú docela zabrať. Carl! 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 Oh my God! Carl! Carl! No a on mi tak nejak napísal, či som pripravený na krásny deň a išli sme rovno do gymu, kde mal vtedy Jake
tréning. A celé to naše stretnutie bolo tak nejak zaznamenané, pretože Jake všetko točí, takže to som si samozrejme napísal aj do denníku. Vchádzam dnu a prvá vec predo mnou je Jake, ako si viaže bandaže. Na boku vidím Brandona, ktorému som inak podal ruku skorej, čo neviem, či nevyzeralo kopne. S Jakeom si podám ruku, hovorí Subman, nice to meet you, pleasure to meet you, bla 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 bla. No a ja som išiel primárne do toho gymu sa s ním stretnúť s tým, že dostanem tak nejak viac informácií o tom, čo sa ide diať, čo idem strihať a tak. Lenže my sme sa nejak zoznamili a potom chalani tak nejak začali cvičiť, tak som bol taký, že... Tak sme teda cvičili s tým, že som vôbec netušil, že čo sa ide diať. Po tom tréningu sme nasadli do toho Jakeovho Lincolnu a tam sme tak nejak ako prvýkrát sa rozprávali také small talky. Is this your first time leaving Slovakia? Následne prichádzame ku ním domov. Jeho vila je dosť brutálna. Takže ja som potom ako vystúpil z toho auta a tam som sa zoznamil s Byronom, s tým šéf-kuchárom, o ktorom som vám hovoril v jednom z tých predošlých videí. Následne mi dáva Brandon na golfovom vozíku túr po celom tom objekte. Brandon ma teda hneď po príjazde zobral na golfový vozík a dal mi takú ako túr po celom tom priestore. Keď sáme o veciach, hovorí mi o tomto priestore, aký milionár kde býva, koho všetko pozná a povedal mi, že welcome to the bubble. Ja som sa chcel hlavne dozvedieť, že čo mám teda strihať a akým spôsobom budeme nejak fungovať. Tým, že Jake začal boxovať, tak oni tak nejak stopli tie všetky vlogy, takže nevydávali tak často na YouTube. Za celý ten čas, čo nevydávali, tak točili. A položili mi na stôl 4, 10 alebo 12 terabajtové disky a celé to zadanie bolo o tom, že som mal postrihať niečo, čo oni nazvali, že niečo iné. Ja som dostal tie disky, takže som myslel, že budem strihať a budem s nimi nejak komunikovať. Lenže oni povedali, že všetci odchádzajú do New Yorku, pretože Amanda Serrano tam mala zápas, takže celá tá moja nádej, že budem mať s kým komunikovať a nejak budem vedieť, čo a jak, tak nejak zhasla. Jake mi vlastne nehal kľúče od jeho vily, pretože tam bol ten tour, že som ho mal ako venčiť a nejak sa o ňo starať a povedal, že sa tam mám vlastne ako rozložiť. Takže prvá strižňa, ktorú som v Puerto Riku mal, bola v Jakeovej obývačke a to niečo iné, ako som spomínal v jednom z tých predošlých videí, že ja som si vybral ten zápas s tým Benom Askrenom a chystal som sa to uchopiť tak nejak viac dokumentárnejšie, že ubrať od toho ako vlogového strihania a uchopiť to proste ako taký mini dokument. Takže môjim primárnym cieľom bolo, kým sa vrátia z New Yorku, tak postrihať nejaký taký prvý rough cut, ktorý by som im prezentoval. Celá tá rutina v týchto prvých týždňoch bola dosť o tom, že som iba strihal od rána do večera a sem tam chilloval s Torom, ktorý mi celý čas vlastne robil spoločnosť, buď pri mne takto chilloval, alebo sa tam hral. Takto som fungoval asi nejaký týždeň alebo dva a potom sa chalani vrátili z New Yorku. Tá hlavná zmena, ktorá nastala po ich príchode z New Yorku, bolo to, že tá strižňa z Jakeového domu sa presunula do warehouseu, čo je tá zvláštna budova, kde dole je posilka, ktorú som vám ukázal v jednom z tých predošlých videí a hore nad tou posilkou sme práve spravili strižne. Tá strižňa vyzerala asi nejako takto, takže bola to fakt taká mini miestnosť, kde som si to nejak tak ako rozložil celé a kde som strihal. A hneď vedľa tejto miestnosti bol Loganov Impulsive. Ak poznáte taký ten podcast, celkom známy, takže ho asi poznáte. Čiže bežne ja som tam ako strihával a vedľa točili vlastne Impulsive, že tam chodili tí hostia k Loganovi. To bolo tiež celkom fajn vidieť, jak to vyzerá v tom behind the scenes. No a tým, že všetci boli už naspäť, tak prišiel ten veľký deň, kedy som im mal prezentovať to video. Vôbec som netušil, ako budú na to video reagovať, pretože bol to úplne iný štýl, akým Jake dovtedy robil tie videá. Povedal som si, že spravím to tak, ako by som to robil ja, najlepšie ako viem, a keď sa im to bude páčiť, tak super, a keď ne, tak aspoň to bol super zážitok a super skúsenosť. Celý ten premietací deň som samozrejme zaznamenal do denníku a všetko išlo v pohodičke. Blížil sa večer a už som finišoval. Došiel Jake a všetci. Úplne ma nastrašili. Zmrdi. Jake sa usadil, všetci si sadli, zrobil som aspoň foto. Čiže oni tu všetci proste sedeli a pozerali môj výtvor. Každopádne na konci povedali všetci, že to je mega. Že je to jak film. Jake povedal, že good shit. Od Jakea viem, že toto je asi najviac, čo sa dá. Inak jak skončilo vidko, začali tlieskať a prvý začal tlieskať Jake. Pekný večer prajem. Takúto rytmusovku som si to napísal do denníku. Týpci išli dole točiť nejaký rozhovor a ja som išiel po jedlo šéfimu. Keď som išiel od neho k autu, tak vybehol za mnou, či ho nezoberiem do obchodu, že Jake chce mrazenú pizzu. Jake mal vždycky jedenkrát do týždňa cheat meal. A ja, že jasné, tak sme išli. Mali sme super pokec o hudbe, lebo konečne som šofér ja, tak nehrajú kokotky, ale fajnovo Blinky, Sum 41 a podobne. Poďakoval som sa a išiel som domov. Today was a good day. Myslím, že hard work sa vypláca. Just waking up in the morning, gotta thank God.
I don't know, but today seems kinda odd. A hneď v zápäti sme sa potom dohodli na spolupráci. Celý ten čas potom, ako som spravil toto video, to už začalo byť o hodne lepšie, tá rutina sa už podobala tomu, čo som vám vlastne ukázal v tom videu, moja rutina v Portoriku. Yes, sir. Takže už som si trošku aj užil to Portoriko a celá tá návšteva trvala 71 dní, počas ktorej som vytvoril ten dokument, ktorý vlastne nikdy nevyšiel, pretože si povedali, že ten dokument ich bavil dosť a že není úplne vhodný na YouTube. Čo ja som si myslel, že by aj mohol byť vhodný na YouTube, ale tak sme vlastne robili ďalšie veci, tak sme zistili, že tento štýl, ten dokumentárny, je niečo, čo vyžaduje aj docela dosť času. Takže tento štýl sa úplne nepodarilo presadiť, aj napriek tomu, že sa im to páčilo z tých časových dôvodov, takže nejak som to musel prežiť. A potom sme vlastne s Johnom natočili to prvé video, vďaka ktorému som takmer nestihol let. Takže som sa s Jakeom ani nestihol osobne rozlúčiť, tak som mu potom z lietadla napísal SMS-ku, že teda to bolo super a že to bola fajn skúsenosť, že sa teda teším, a on mi odpísal takúto peknú SMS-ku. Takže som tam sedel v tom lietadle spokojný a bol som taký, že stálo to za to. Nehovoriac o tom, že mi John potom poslal správu, kde mi písal, že to ešte pozerali dvakrát potom, ako som odišiel, tak sa im to aspoň páčilo. Takže takto nejak vyzeralo to prvé Portoriko. V tom ďalšom videu by som vám aj na základe vašich otázok predstavil celé to obdobie pred prvým Portorikom. Tam je vlastne tak nejak 10 rokov strihania rôznych vecí a prišlo mi to vlastne cool vám ukázať tú cestu od toho začiatku, že ako som sa dostal k strihu, na aké školy som chodil, čo mi tie školy dali a aké videá som strihal, ako som sa vlastne postupne dostal k nejakým väčším jobom a ako to celé vlastne bolo. Takže keď máte akékoľvek otázky, tak to napíšte prosím do komentáru. A to je všetko. Takže klasicky youtubersky. Vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it.